Я тут туди не йде, лише still living. Hey, still living. Ти, наприклад, ти як себе кука на жену? Хто? Фрейклин. Жена моя. No, ty lasko moja. Ole mi pôjdeš kúpiť cigarety. A co si, že vykurila? Hej. Ja aj ty, ženo moja, čekaj. Dobre, idem si kúpiť. Čekaj, do piči pada dyš. Ty napríklad do piči pada dyš. Ženo moja, pada dyš, no ta lenže, no tak jak pôjdem. Dobre, jeb na to. Ale tam mi môžeš tiež brať moje cigarety, však co? Môžem? Hej, môžeš ty, žešerco mojo. Joj, ty díky, lásko moja. Ale nemá za čo, ty. Lásko moja. Zdaš mi pusu? Hej, jasne. Vidíš, že aký je dobrý muž. Kto, Franklin? Hej. Tá, vidíš, to bude to jeho žena, ne? Ne Franklin. Cause I'm a black man. To jeho žena, ne? Vidíš Franklina, že ako máš dobrého muža. Vidíš, no. Hadi na Franklinu. Franklina, no. Žena moja, no. Ja môžem ti zobrať cigaretu? Hej, môžeš, no, lásko moja. Díky. No asi mi nedala silný, ha? No asi mi nedala silný. Ja neznám, aký sú. Joj, ženo moja. Čekaj, vyskúšam. Tak dal do piskucha. Jaj, Franklin, tak dal do piskucha. Tak ho zadušilo. Jaj, Franklin. Dal do piskucha cigaretu, no a tako ho, že na cahlu. Koho? Tá Franklina. Ja na mane me na cahlu, no do piči, hej. Ty na Franklina. Do piči muši mi vyrúciť. Alebo čekaj. Nie, lebo to ženovo cigarety. Nie, lásko moja, však dobre, no ša môžeš vyrúciť. Hej, môžeš. Nie, dobre, tu máš. Dobre, daj mi. Jak ty toto môžeš kúriť? Ha? Ty na Franklinu. No takže, jak toto môžeš kúriť? No tam mne neduší. Joj, a ty na Franklina. Do piči. Ty na Franklina. Ženo moja, pužme. Ha? Ženo moja, pužme. Ona me zavrela. Jaj, Franklin. Kto? Tá moja žena. Jaj, moja žena. Ženo moja. No. Nie chceš pivo? Nie. Čom? No bo ja som žena. Jaj, ja som žena. I'm a woman. Ja som žena. Woman je žena a man je chlop. Man. Čekaj, ja si dám. Ženo moja, ty chceš vodu? Hej, daj mi vodu. Dobre, ty je, že Franklina. Franklin. No, ty, že Franklina. Ale mi daj vodu. Tá dobre, ty, že žena moja. Dobre. Pôjdem tam. Na, lásko moja. Díky. Dobre. Nepadá už, že čekaj, dám však kuchnúť. Ešte furt padá, nož by to Maria skarala. Ty na Franklina. A Dianka, ty co, že ty ženo moja? Či Dianka, ty co Franklin? Šestra, čom? Jaj? Dobre. No, to len tak pýtam. Jaj, okej, dobre. No, ty na Franklina.